Takže, čauko, dneska som tu s vami u ďalšieho videa. Takže, toto je video... Aké video? Dobre, už presne robiť kreteniny. Toto je video, jak si urobiť internet, jak si stiahovať internetové prehliadače. Pred chvíľou som si stiahla Kidzu browser. Je to dosť taký šialený prehľadač, lebo to je iba pre deti a tam máte všelijaké hry a tak. Dobre, takže tie prehliadače, tak napríklad Commando Drag, Vizu, Kids, Browse, Mozilla, Opera, jednou vec používam Operu, sa stiahujú na stránke downloadzoznam.sk. Takže je to dosť fajné. Takže toto dáme späť. Napríklad toto môžeme ísť naspäť na prvé. Toto je na hovno, to som OK. Takže to všetko fajn. Aj Waterfox. Takže čo by som vám ešte povedala? Takže Opera je moja, jak som vám už spomínala, moja najobľúbenejšia. Takže ukážem vám ešte, jak sa to stiahuje. Asi vypnem už toto video. Takže napríklad na Google Chrome ale hej, na Google Chrome. Tuto máte také stiahnuť, tam to stiahnete a mne sa to iba takto tuto objavuje, lebo ja to mám inak, lebo ja mám Operu. Takže ďakujem, že ste si toto videjko pozerali. S láskou bez... Toto bolo trapné. Takže ďakujem, že ste si toto video pozerali a díkec ešte raz. Tak, čau. A zatiaľ.